skláňali jeho ruce, nie? Veľmi dobrý. Do toho si radši ľahnúť, alebo čo? Spať. Viete si, Ale neskoro spáte, je. vy ste štej. Neskoro je. Viete Ale čo? veľmi horúco, veď nuda je. Viete čo ideme robiť? Ideme na prichádzku. Nie. Vidíte, nezabol som loptu. Loptu. My sme My hrali sme si zahrali. Daj 11. Zabudol som doma loptu. Ideme na prichádzku. Ideme sa prejsť. By som myslel potom, ale nemám tu auto, jak pôjdem. Veľká Tak to je 5 kilometrov Ani domov. auto tu. Ideme sa prejsť. Nemáš pani auto. Zobrali mi auto domov. Ideme sa prejsť. Ideme sa prejsť. Ale tak ideme, aby nás nikto nevidel. Ideme tu. Tu ideme. No ideme. No tak ideme. Halani. Viete čo? Robíme veľkú kolečko jedno, pôjdeme spať. Že pôjdeme, lebo zajtra máme veľký deň, treba pripraviť sa na druhý deň. Zajtra si zoberieme loptu. Do horúco, hej. Ale zajtra si zoberieme loptu. Zajtra si ja zoberiem loptu a zahráme. Ja Ale sa to idem. mi zavolajte, aby som To nezabudol. ide si pospať. Ja idem spať. Ideme všetci. Ideme. A zrobili sme 1 kilometr, stačí nám. Hej, ideme. Ideme si Ideme pospať. pospať. No to ja si to idem lahnúť. Choď, ja idem na stôl. Lebo oni sú maličkí a vieš. Aby nespadli dole. Aby nespadli dole. Adam, rozumiem. Adam, daj na nich pozor, hej. Áno, dávam. A keď by tak spadli, tak len nebudeme, hej? Nebuď sa. Nie som ešte malý deň. Počkajte, len napíšem frajerke, viete? No, a ja. Lebo 20 písala. Vy si už spíte normálne, vy dvaja. Maličky, spíte, aj ty, Franko, aj Fabian. Spí. Normálne spíte, my ostaneme hore. Napísal si? Napísal si, on už napísal. A ja som napísal. Ty? Napísala mi, že... Počkajte trošku. Pozri, Mori, to mi napísala. Že dobrý. Hej, ona mi, že... Kde si môj? A ty? To domov spím. To čo rozprávate? Kde by si Mohol som pospal? napísať. Hej, kde ideš, Fabian, spíraš ty? Hej, kde ideš? Spíte už. O chvíľu Aj vy? má. No, stačí. Ideme si pospať. Ideme si pospať. Ideme si pospať. Hej, Baja. Ale ja som sa tom dostal, keď som spal. Ja neviem, no. Tam tu.
Vstávajte. Vstávaj. No čo? Vstávajte. Kto ma dal tam? Tak ty si aj tu spal. Tak to ma dali tam, ale neviem kto. Asi Divni se. Nemal som notnú moru. Tak to ma vzala, dal ma tam. alebo si bol na mysačný. Hej, ale Ja na mysačný. Ja neviem, kto ma... Asi vy na mňa budete hrať nejakú hru. Jakú hru? Ja neviem, lebo tam ste ma dali. Veď sám si išiel tu. Marek, Tak to počúvaj, si- keby sme My sme nahrali na spali. teba hru, tak robíme ti uhne na tvár. A nerobili sme nič. Abo... Jak vidíš. Ale tu Ja asi neviem. bol si na mysačný, tu nikdy nevieš, kedy sa to stalo. Ale asi sem išiel. Chalani, Joj. Čo? kto sú tam? Nie! Čo nič tam Vidíte? nie je? Tam, Veď nikto vidíte? tam nie je, čo tam vidíš? Čo tam pozeráš? Nie, čo je? Ale no, tam to bol ten. Pozrite, pozrite! Však nikto. Čo si na hlavu, Muri? Nie, Počkaj, nie som na hlavu. počkaj, Kedy idem sa tam. si niečo stalo? Nie, Hej, nie, pozrite, hej, pozor! Vidíte, kto to hodí? Počkajte sa. Dvihnite. Hej, počkajte, poď pomaly. Hej, pozrite, hej! Pomaly. Malý? Hej, vyťažte, ne, hej! To je nôž. Daj dole. Pozor, chalani, Neboj sa. Ty Hej. chlapi, poďte von. nejačte, hej! Pusti ma. Počkajte. Pozor! Nechoďte. Počkajte. Hej, pozor! Pusti. Hej. Pomaly, hej. Vidíte, hej! Klobúk má na hlavu, hej! Nikto tam není. Tak niečo tam je. Čo to je? Pozrite, čo robia. Hej, pozor, pozor. Utíkajte! Hej! Čak, to sú normálni ľudia, to čak to. Normálni ľudia. Vy nikto tu nie sú. Nikto tam nie je. Nazares, kámo! Nazares! Idete na kávu. Hej! Vidí, kto tu nie je. Komu budete ruku? Kde vidíte? Čak to budú tyro, kde sú? Čo vám jebe, čo ste na Ale hlavu? predstavi sme si robili. Keď by tu boli, daj tu tam si vidíme, nie? Jedeme. Ideme na našom mieste. Ideme na našom mieste. Nechceš eurov? Poď, ty. Poď! Poď, ideme tam. Niekto tam nebol, robili. Ale vy to moja chyba, lebo ja som Ale to tak ty povedal. si povedal. Ale no, Áno. neviem. Ale boli tam. Ešte vy dúfajte. Ideme na pochádzku. Podávate ruky, my Ja nikoho som tu, nevidíme. hej. Víte čo? Ochce tu ustať. Ostaneš tu a na svoje rizik. Na svoje rizik. No chodte tam, nech je stáť na našom mieste. Počkajte, lebo tu som nechal mobil. Aha, tu je. Lebo ty robíš balíky. Neboj sa. Neboj sa. Poďme, ideme. Aby ti bolo prúd. Hej. Počúvajte sem. Keď neviete, neveríte. Ale ja. Boli tam, Ja som tam just videl. Čo to robíte? Vy tam nikto nebol. Nerobte to, Pozrite, paniky. ja som videl Robíš zlatú strach, masku. ale nikto nebude Len strach robíte. Ale ja som videl A vy, žltú Cebu, masku. taká Jeden má budeme. klobúk. A jeden má taký Hej, tvár, taký ako... uhlí má tam na Zlom som sebe. nikoho A my nevidel. sme nevideli. Čak vy ste boli tu a my sme už tam. Hej, hej, vy Pri ste vás boli sme pri boli, pri vás vás. sme Keby boli, sme tak to videli. Pri vás. No, Čak vidíte. no. No vidíte tu. Vy ste nevideli nikoho, no, dať poď sem. Tu nie je nikto. Tu, tak a vy takto robíte. Tak, ty, neka budete. No, tak to sa má Ale robiť. boli tam. Len strach nám Boli musí tam. dať. Neveríte? Poďme, ideme Tak prochádzať. poďme, Hej, no. nie, neverí. Robíte na paniky, choď preč. Nie, Choďte ty, preč. aj vidíte. Nie, Choďte preč. poďte sem, budeme spraviť. Tak budeme spraviť. A keď nám potom sa neveríte? niekomu stane niečo? Áno, potom budete... Dobre, nerozprávajte. Ideme, Ideme. ideme, Ideme. ideme. Dobre, ideme. Vyjdete sa? Lebo tu Tak, chce. dnes horázne teplo. Koľko je 37 stupňov? Hej. Vidíte čo? Tak, ja. Sa nimi si tu nevyrušujeme Fabiana, nech si on spí, lebo Pijano, chorý. tak, ľudia. Je chorý, má teplotu, tak My si tu sadneme, on si nech spí. áno. Dajte si tak, chalani. Lebo tu sú hádi. Tu sú aj hadi. Hádi všetko. Včera sme mali tu hádu. Aj hady tu sú. A ja sa bojím. Ale ja Nikola sme ho zabili. Chalani. Chalani. Viete, čo ideme teraz robiť? Ideme si porozprávať Ideme si nejakú pohádku. rúla. Dobre, ideme hrať. Keby sme hrali na starom moste, No. Pičo, to je detská hra. Nie, ale však nie sme deti, to čo budeme hrať? Áno.
Ale nehrajú. Alebo tak. Je raz, dva, tri. Na dvojice. A kto vyhraje, dá jednu facku. Box. Nie, No. nie, Na a nie. dvojice, na dvoj. Napríklad Ne. ja, Franko, on Ne, ne, Nikolas ne. a ty Radko. Nie, Ja ti to robím. a vidíte čo? Nesme mali, že Hej, budeme za nimi si. Sadníme si a Por keby daco. Por pravi si. Tak, Dobre. no. Start. Meso. Už tu, skoro. Hodinu tu sme. Sedíme. Idem na záchod. Ideš? Ale jak ide na záchod? Kakať alebo Cíkať. na chodno? Chod na záchod. Ale vrát sa rýchlo, hej? O, neboj. Meso! Start, start. Mlad bol. Meso! Meso! Aja. Aja. Meso. Meso. Ja sa povlekam. Pobliekamy tak. Ja nie, ešte nie. Joj. No, sú mužky. Rýchlo, chalán. Ideme si po Fabiana, nie? Áno, vidím. A Frank, on je jak Rado. On týka jak Hasi. Kde išiel zase to? Počkajte, lebo Kde je Fabian? je tromku tam na strom, lebo A Fabian kde je? kde je Fabian, chalani? Ale on je chorý. Asi on musel ísť niekam. Buď doma, A budú ísť. lebo on používa ešte tabletky. Hej, si išiel doma. Nebojte čo? sa, on príde. Iži vietor. Adam, choď po dreva. Idem po dreva teraz. Áno, choď po drevo, lebo Tá. A som mal s vama, kde ste máme som mal, tam tu, Ej, Tomu, seno. máme som mal, Len buzorujú. Maj dreva, viac. Chalani? A kde idem po dreva? Jaké? Suché?
Chcecie na zachód? Nie, Ja nie idę. ja idę. A po co my? Nie chcę tam. Nie chcę tak nie pójdę, to ja pójdę Idziemy sam. tam, nie. Idziemy tu. Poczekaj. Dawaj. Chyć mi go. Chyć mi go. Stań. Hej. Nie ciężki. Tak, tak, go zabijemy, tak. To jest to. To są ci dziwni ludzie. To są oni. Jakiś karedy czerni. Nie, jeszcze żyje. Gdzie jadam? Gdzie jadam? Franco! Fabian! Jesu! Hej. Hej. Papa, tu. Hej. Vous êtes aussi? Meso, meso. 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 Oni usuwują po meso, Meso. Mi meso. Adam Mi meso. meso. Adam Mi meso. meso. Adam meso. Meso, meso. Meso. Hey. Hey. Meso. Mi meso. Meso. Mi. Hey. Tu tanto bajato. Dawaj. Mam bik.
tu sú. Áno? Pozri sa tam. Už sa vrátili, už to asi spia, nie? Hej, ja už. Počkaj. Ideme dole. Ideme prebudať, že? Ja. Všetci sú tu sú. To. Tento Staň! je dobré. Vypredujeli sa. Staň! Staňte! Hej, Staň! počkaj, uvidíme, či dýchajú, hej. Hej, Radko je mŕtvý. Franko je mŕtvý. Všetci sú mŕtvi. Nikolas nedýcha, hej. Všetci sú Všetci mŕtvi. sú mŕtvi. To je moh. Odtedy sme len dvaja. Dáme ho tam. Dáme ho tam. Na nich. Na nich. Tu. Aj tak už sú mŕtvi, tak nech ich bolia trochu. Dáme na nich kyticu. Boli, to sú naši. Počkaj. Nevieme. Toto robí také zvuky, hej. Jaké zvuky? Hej, nedaj na ňu, nech odpucuje len pokoji. Potom si dá tie zvuky, nechaj to ja som našiel. To ja som našiel, hej. A ja čo budem zobrať? Zober si niečo. Hej, Radimko. Počkaj. Nie, počkaj. Tam sú takí ľudia. Ideme za nich. Nie, tu ideme najprv. Nie, hej. Najprv tu! Lebo vidíš, nie? Hej, ideme, no. Toto je. To si jeden, Jeden čo zabili. nie, jeden z nich. Jeden z nich. Ideme sa opýtať. Poď, ideme. To tam sú. Hej! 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 Vy ste zabili? Vy si zabili ich? A? Meso. Meso? Ich? Tam, to! Meso? Meso. Hej. Počkaj. Asi idú po meso. Preto ich zabili. Čo? To? Meso. Čo? Meso. Meso! Nedotýkaj sa ma. Meso. Nedotýkajte sa. Hej, nedotýkaj sa ma, hej. Meso. Nedotýkajte sa ma. Hej, kľud. Hej, Vy ste ich zabili? vy ste ich zabili? Meso. Meso! A, Nerozumiem! on Meso. povedal, že hej, Meso! že oni... Meso! Meso. Meso. Ideme sa ďalej. Ideme sa tam pred. Meso. Počúvaj, hej. Vy ste o teraz robíme. Hej, čo to robíš? Daj to, brata, hej! Pusti ju. Hej! Hej! Daj sem nůž! Počkaj. Daj sem! Teraz za nich. Ruky ti odrežu. Daj sem, Maria! Daj sem, ruku. On ještě žije! On si žije. Choď Daj pred, sem, choď daj, pred, daj. choď! Nie, daj sem! Daj sem. Uši mu Uši mu vytrhniem. vytrhniem. Poď sem! Staň! Yes. Staň! Tak, máš vypětný. Ty si ich zabil! Ty si ich zabil! Ty si ich zabil! Charles Oscar Moore. Čo je? Daj hoj! Došlo, Alcarce. Dobre, už je mŕtvý.
Jesi dobre ceste gdje sam nastao te novosti.